Zdravím ťa. Do hory potom idete fotiť? Chodím do záberu, nevyhračte ma. Dobré ráno. Ráno. Tu je aj kamera. Aj. Dobré ráno. To sa mi ľúbi. Pán kameraman, zdravím ich. Serus kameraman. Čau. Zdravím ťa. Vy ste z televízie, prosím vás? Áno. Čau. Rúdko. Začal ten bol nastúpiť. No. Ľudisko mi hovorí, že keď som to vytiahol, ale prírody. Vítam vás na dnešnej spoločnej polovačke. Polovať sa budeme na škrumnu mimo Diviačice. Budú sa robiť dva pohony, počasie nám voda vydrží. Chcel by som, dajme si čapice, chcel by som vás upozorniť, dávajte pozor, hlavne honci, ktorí pôjdete v tomto prvom pohone, je tam kopa toho malinčia. Pustite tam tých psíkov poriadne, nech to prejdú. Potom by som vás chcel upozorniť alkohol, dúfam, že sme sa vysporiadali za tie posledné roky, že nikto nebude používať. Hlavne dbajte na bezpečnosť za obchádzanie so zbraňou. No a
Prajem vám všetkým pekný zážitok. Tu by som rozdelil, čo budú honci. Strelcov bude zavádzať pán Šimún, a ja budem strelcov. Ale bude strelcov. A to bude vedúcim pohodu. No potom do tých dá. Aj dve strelcov poďme rad razom. Poď, 1, 2, 3, 4. Hostia, čo ste, poďte. Normálne predávať, to nemá Znám im to mali dávať všetko v náhrade, všetky schody, aby boli predstavení na tým. Štátna záťaž, všetko je. Volá čo zlomené, volá čo stojí. Či my ho nehal otvorený ten auto. Predtým sme zrušili jednu, nebolo psovne. A predtým, čo sme mali, to bol jeden kúsok. Jedného. Ale iné divače je tam, to je... Divače tam je, len to víš ako. Nastelúvať. Idem pozrieť, či to tam má, alebo nemá otvorené. Tak musím dočkať. To je záberačka. Maroško dvoch. Komu? Na dozonke, na polovke. Tam si nehali baraníky, na pohoste nehali sa veľké počkávacie klince. No, to na tom favoritke, ja to musíš udržať. No vám je, ukrali. Tvrdili to na henty honí, praščanka. Ale nikto to nejako nikdy nie. To je nejako boli dohať, že tam je. Lebo takto už som potom ešte stýdať, lebo tam ostal strelec, nikto. Taký zachovať sa nestýdať. A my taký dvojke boli hnutí za lasu. On bol Ďuro. Celý Mateo. A ja som za ním osobne bol, ale iní aj boli za ním. Videl, že je problém. Mohol som vtedy predať. A mal by aspoň niečo. Tak aj ten oný traktor, čo som obraziť. Ja som mu dal nejaké peniaze za niečo.
Počuj, a hen tam v televízii to ukazovali. No. Pozri sa, tak je tu spolukázal, nie? Nie som. Vyjebaný všetko, to je hlava, strana. Industríovačku v služobnom aute som bol. Vyskúšam to príťa, kúfa jablonecko. Na 3 do 2 eurovky. No. No čo chlapáci? Ty si nevidel? Máruš, aj nevystrelil? Srnče. Srnčie, čo? Aha. My sme mali troch diviakov. Mohli diviaci tam. My sme mali troch diviakov. Nemohol som stojiť. Prečo? Ono tá húča napätí strana. Trní predo mnou hrčal tam Pred ním. na 40 krokov. A ja ti budem takto na ňo aj potom... A traja diviaci tam stáli a nesteli ísť. Až keď oni prišli, potom vybehli za nich. Na nich, ja nedal som streliť, lebo vedľa mňa bol Vladobud, ale pôjde ho braňou. Možno to ja tam potriaš vlaku, ale naspäť sa streliť nedal. Takto som bol po tým práci, teď tam húčal na nich. Dohľadal som jednu a dve som vyhnal, ktorú som držal. 3 alebo 4 pále. Jednu dohľadal. Ja tam v Jarku, tam musel so štvorkovkou vyťahnuť, tak lebo keď musel štvorkovkou na Viakom vyťahnuť hore. Dve sú tu, a tam, ale 5 diviakov strelí. A to hospodárov nevinnie. Ten sa asi nás. Hinto bude asi tá bachyňa, čo Asi tu prišla, tak. tá bude jeho. Lebo tá išla postrieľať na zadňu nohu. Áno, na zadňu nohu strelí. No. Dobrý deň, prajem televízia Markíza. Prajte mi rozhovor. Panenček. Čo máš? Už to vypni, stačí. A my teraz tri práce takto pohodia, potom tri práce. Ostane sa devajú sa spív. Keď čo preží, dobre, že? A má strelnú nohu, strelnú a potom mu do strelnú sa dám. Masa jak treba.
Nebuď zapáliť svíčku. Keď to postavil, Čo s tým na tam budem robiť? Nemáš nož? Ľubo ma hríš. Ľubo ma hríš. Dávaj to kamarát, ten ti vyvrne. Jedného mi pomôže, nie. Ja čo, poďme. Pýtaj novú. Treba probívaš, že vadnú budbu predo mnou a že 40 metrov len čo je tej boli prvého kráčku. ty si divo. Tam máš posed, jak máš tu posed, co? Vlado, že tam boli? To je ten pes. To vyhnal tých divákov. No. Aj dohľadal kartu jednu v tom jarku, to boli vyťahnuť. Ale najprv musel dostať. Prevencia bola. Na prvom kole bola prevencia, nie na začiatku. Neočia spieval. Ja za ucho ja ti hovorím, ja pôjdem do kličku, ale dobre chodil po kličku. On si po ceste, ja mladý. Píska do kličku, dávaj. No doskaj pod cest. Jo, dolu a už aj ťahaj. Však on studol potom, neboj. Vyho dolu a už aj behal po kličku, neboj. Bola prevencia, hneď ráno. Ja dobre, ja dobre. No? Ja mu nežím, neboj za ním. Čúranie aj stočení. Načo na on video zaznam ešte. Rozťaval strom. Až iskre a mentma. Dva trepači. Jeden do papule, jeden do oných, nech sa robí. Jeden do rič. Počkaj, také malé chcem, že keď to nekovedal na širak, alebo nepadol širak. My sa zavedú, mne sa postavia do vlaku odlišne. Hej, ja si toho Martina dal, Martin Čičani, či boli zadu. Si nekrkalo? Si nekrkalo? Si ho náš, ak to si ho
naspäť. Chodil do krčmy. Vieš, keby si nás krčme lepšie očúvali, možno sa aj tu zaplatiť. Hej, to takedy svokor, že čo sa od neho nevypýta všeličo. Daniel mu náhrob líter. Páni, postavte sa, zapáč, ohne. Tu sa postavte, vážení priatelia, polovníci. Ja vám všetkým ďakujem za dnešnú polovačku. Mali sme krásny zážitok, počasie nám vyšlo. Úspech tu všetci vidíte. Som rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, že sa nikomu nič nestalo. Všetky tieto tri to sú lanštiačky, hento je dvaročná diviačica. Je to vlastne prvýkrát, nezbadali sme, že by to malo vyťahané cecky, takže budú to ako lanštiace, odebidované. Chcel by som vám povedať, že to najskôr sme nezabudol. Večer sa všetci zídeme my. Ohľadom diviakov ďalej, dajme si to. Ohľadom diviakov. Diviakov bude pokračovať v rozoberaní pomáhať. Beniak, Beňo a Bruchat. Rozobere sa to tak, že rebra sa nehajú solo s krkovicou. Jednu časť dáme na pečenie na výročnú schôdzu, druhú časť dáme na také sedečové s manželkami. Krkovice vykostiť, karmenádu vykostiť, stehna vykostiť, kosti vyhodiť, čo sa dá. Len čisté meso do mrazáku. Dobre? Keby ste mali nejasnosť, poviem. To všetky pôjdu do mrazáku? Všetky pôjdu do mrazáku. No to, ale sa musí nájsť ešte mrazák. Nájdeme mrazák, není problém. No, lebo ešte jedného dám do mrazáku, ale vyššie už nie. Chceli sme, že boli by sme na ples diahali, keď bol malý, není na ples. No a nebudeme nehávať 20. Dáme to všetko, ja som volal včera aj s Ferkou, že dáme to tak. Potrebujeme však, na výročnej schodzi nemusíme mať rezem, bude to pečené rebro diviačie, to je výhoda. Mať nejakú menu a zase na guláš na budúce treba. A nejaké kosti sa nehajú na guláš na budúce. Na to je. Ale môžu sa nehať teraz kosti, nemusia sa ďalšie dávať. Dobre, aj na ples treba na guláš, takže ja som bol za to. Dobre, však večer sa zídeme, môžeme potom debatovať tak, že každý z týchto si zobere. Toho pre toho pána Beniaka by som poprosil, toho pána. No, zoberieš mu to, on bude veľmi prekvapený, keď to má spadať dvoch na dvore. Ale ako mne sa to strašne ľubí, lebo je to do poradia. Za to, že polujú dvaja, nemôžem za to. Dobre? Takže ešte raz vám ďakujem, zídeme sa 7. a zídeme sa tu, nepovieme po blate, až mi nemrzlo, zídeme sa znova tu. Dobre? Poďme to povedať. S pozdravom, lovu zdar. Takže páni, pozývam vás čil na čajíček a pekáčik. Na Nemečke. Na Nemečke. Druhou stranou. Aj druhý je tvoj, takisto. Skoro zaujím. Dobre. Gratulujem. Dúfam, že sa zúčastíte na budúce. Dobre? No, hospodárovi zálomovku. Hospodár žalom, kto tam bez výboru? Ja mu namočím. Gratulujem tebe peknej rane, ktorú ale sme sa ho aj nanáháňali tam. Ale on zalantil, ja som našiel, keď nebol zalantil, by to bolo.